Odpor. No sa chystá veľká vec. Môžeme však už jedno. Vážení priatelia, dovoľte, aby som vám prezradil zajtrajšie maturitné otázky, ktoré sa budú konať zajtrajšia maturita z matematiky. Takže skupina A má zadanie. Bohamu. Toto treba zderivovať. Čiže vlastne prvá otázka. Zderivuj. Tak, toto treba zderivovať. Druhá otázka. Vynásob 12x6. Tak, to je skupina B. A otázku. Vlastne. Toto. Tak, toto je prírodoveda. Toto je skôr taká filozofická otázka. Tak a títo otázky sú zabalené, vlastne sú pripravené na zajtrajšiu skúšku maturitnú, nikto ich nesmie vedieť. A posílame vlastne z Žeslavy do Bratislavy eskortnú poštu. Eskortná pošta, Ford Escort. Tak, zabalíme poriadne. Tome, počkaj Tome, skontroluj správnosť údajov. Je to správne zabalené, je to zapečatené, kontroluj, či pečať je dobrá. Je dobrá? Je to caj. Pán notár to posvetil, takže je to v porádku. Tak, ja skočím na poštu. OK, je to tam? Ukáž tuto. Kde tu máte poštu, lebo ja tu potrebujem pošľať prvú trídu. Najrychlejší po prúde. Ako sa pozrieš, tam ešte takto rovno pred seba. Kde to je? Kedy smer? Hen tam? Ale musíš to hentam na Bratislavu, áno? Dôležitá je sila úderu, ale... Podajňa je hentam pred tebou, príjem. Sila úderu. Tak, odoslali sme problematické otázky do Bratislavy. A zajtra ráno môžu študenti 8 učiť v škole.